Vážení televízni diváci, vítajte opäť pri našej diskusnej relácii Na stoličke, kde si plánujeme volať ľudí, ktorí sú buď nejakým spôsobom inšpiratívni, alebo by nás mohli o niečom informovať. No a dnes moje pozvanie prijal Branislav Hargaš. Vítam ťa tu. Ahoj, Braňo. Ďakujem za pozvanie. Nazdar, Rado. Branislav je taký zaujímavý človek, pretože okrem toho, že to je učiteľ, čo to učíš, prosím ťa? Odborný výcvik na strednej odbornej škole v Starej Turej. A to je také digitálne. Áno, sú to digitálne médiá, grafik digitálnych médií sa tam vlastne dá študovať a vlastne aj učím tento odborný výcvik, čiže prácu s grafikou, s animáciami, s kamerami, s fotoaparátmi a je to spojené tak trošku aj s hudbou. A k tomu sa práve dnes dostaneme, práve k tej hudbe. Pretože mňa na Braňovi zaujalo práve to, že on nielenže vyrába, aj zbiera rôzne hudobné predmety, ktoré môžete vidieť tu okolo nás, ktoré vám budeme dnes postupne predstavovať. Celá pointa vlastne je, aby ste aj vy dostali nejakú inšpiráciu. Možno, že máte niečo, čo by ste chceli celý čas robiť a teraz je na to tá správna chvíľa. Takže, Braňo, ty si myslím doniesol toľko hudobných nástrojov, že to ani na kamere nie je vidieť, ale čo z toho si robil ty, prosím ťa? No z tejto celej mojej, teda necelej mojej zbierky hudobných nástrojov je moja práca v prvom rade didgeridu, ktoré som v jednu dobu vyrábal, celkom sa dá povedať, že aj vo veľkom. Takže je to vlastne taká trúba, pochádza tradične originál z Austrálie. Tak to ukážeme, aby sme to tam aj videli. Je to naozaj veľmi zaujímavo spracované, pokiaľ by ste si to chceli chytiť, vyzerá to ako keby to bolo nalakované a pod tým sú nádherné kresby, tak, alebo malby respektíve. Tak Braňo, rozveď to, čo to je, jak si to robil? No toto je vlastne taký typický austrálsky hudobný nástroj austrálskych aborigíncov, ktorí vyrábali tento nástroj takým spôsobom, že v Austrálii rastie eukalyptový strom, ktorý vlastne vychrúmajú eukalypt termity. Takže vlastne tie termity znútra ten strom dokážu zožrať a nechajú len taký tenký korpus, zhruba centimeter hrubý. A tam vlastne tí domorodci potrebovali len kamennú sekeru na to, aby vlastne odsekli ten strom pri koreni a zhruba pri 1,5 metrovej výške. No a mohli rovno fúkať. Aha, takže to má dieru takto? Áno, má to čisto iba dieru, nemá to žiadne klapky, nemá to žiadne struny ako tento základný nástroj didgeridu. Vlastne ono sa samo o sebe zaujímavo hrá. No, ukáž. Ukáž nejaký tón, aby sme si vedeli predstaviť. Branko. Ďakujem, zaujímavé to je. Povedz mi, kde si našiel to drevo? To si nejak ako strúhal? Alebo ty si povedal, že to teda tí termiti a potom si ho čo, donesieš, to ošmirguješ alebo čo? To je práve tá sranda, že vlastne na Slovensku alebo celkovo v Európe nemôžeme vyrábať didgeridu týmto spôsobom, tradičným, teda nechať to vykúsať tými termitmi, tými chrobákmi. Ale musíme vlastne to drevo zrezať, rozčiepiť na dve polovice, vydlabať dlátami dve korítka a potom ich spätne zlepiť dohromady epoxidovým lepidlom alebo duvilaxom alebo niečím takým. Hlavne nejakým lepidlom kvalitným na drevo. A ten lak a tak, to si ako robil? No tak malba musí byť hlavne nejaký umelec na to, aby takúto malbu namaloval. Túto malbu malovala Olinka Mediánska zo Starej Turej a ja som to vlastne potom prelakoval tiež epoxidovým lakom, aby dlho vydržal, aby mal trvácnosť. Toto je tvoj nápad, alebo kde vznikla tá didgerida? Lebo ja som o didgeride nikdy nepočul. Práve, že didgeridu je úplne najstarší hudobný nástroj sveta. Nikto nevie potvrdiť, že presne kedy vznikol, alebo v ktorej časti Austrálie, ale bavia sa ľudia o tom, že môže to byť aj milióny rokov dozadu. Ale čo? No dobre. Minimálne doba kamenná je na to už úplne ideálna, pretože tam už tí aborigínci mali šancu používať tie kamenné sekery, takže vlastne dokázali ten strom. Vlastne. Je to nejaký ekvivalent fujary toto? No fujary trombity, už keď tak. Fujara trombita je vlastne tiež trúba, podobná didgeridu, akurát, že vlastne na trúbok má uši a tým pádom znie ako trumpeta. Ale má to vlastne hlboký tón, tým, že je vlastne taký objemný ten nástroj. Dobre, tak ďakujem, toto si takto zoberiem a teraz nám prosím ťa predstav to ďalšie, lebo to ma zaujalo. No. Čo to je? Toto je fujara vlastne, už keď sme sa o tej fujare bavili, tak vlastne toto je fujara, ale nie je to moja práca. Je to práca Mareka Gondu, veľmi dobrého výrobcu, ak nie najlepšieho, výrobcu fujár a slovenských píšťal tradičných, čiže je to vlastne tradičný slovenský hudobný nástroj, volá sa fujara. Takže vlastne toto je taký obdobný nástroj didgeridu, lebo vlastne tiež je to akási
akási trubica drevená, konkrétne toto je drevo bazové. Ono sa dobre vŕta nebožiecom. Čiže vlastne keď má majster dobrý kvalitný nebožiec ostrý, tak dokáže to prevŕtať za pár hodín a vlastne tým vyrobiť takýto skvostný hudobný nástroj. Ono aj dekoruje tak trochu a je aj cítiť, že vlastne tá povrchová úprava je veľmi, veľmi kvalitne vypracovaná. To je naozaj zaujímavý nástroj. Môžeš nám zahrať na to? Môžem zahrať. Ja v podstate môžem zahrať úplne na všetky hudobné nástroje, ktoré som tu priniesol. Takže. Branko, povedz mi, kde sa dajú takéto hudobné nástroje dnes využiť? Pretože pokiaľ vieme, tak hlavný mediálny prúd alebo celkovo tá hudobná scéna ako taká nepoužíva takéto nástroje? Kde ich to využiť? Tak využiť sa to dá prakticky kdekoľvek, pretože my sme na Slovensku a je to tradičný slovenský hudobný nástroj ľudový, takže vlastne v každej ľudovej hudbe, v každom slovenskom ľudovom folklóre je to vítané, pretože je to vlastne tiež jeden z najstarších, najtradičnejších hudobných nástrojov Slovenska, takže toto je vlastne taká ikona našej krajiny. Čiže keby bolo na mne, tak by som prezentoval úplne všade, v každom kultúrnom stredisku, na každej výstave na Slovensku, keď príde nejaký cudzinec na Slovensko a chce tu poznávať naše kultúry, tak je úplne optimálne, aby sme im predviedli práve to naše tradičné čaro. Takže si myslím, že tá fujara sa zmestí do každého programu, čo sa týka nejakej kultúry na Slovensku. Dobre. Poprosím teda, odlož si to tam zase naspäť do kúta, kde sme to mali predtým. Áno, a môžeme sa vrátiť vlastne k mojej výrobe. Presne tak. A teraz, aby si to zase orientoval teda na to tvoje. Tak. Ja tu vidím, že tu máš ešte také rôzne bubny, ano, jeden druhý. Vlastne. Toto je vlastne taký bubon, dá sa povedať, že je vlastne taký slovenský a zároveň aj slovanský, lebo Slovania vlastne vyrábali bubny tak, že zoťali strom a nehali iba tenký korpus, ten tvar zvonka nebol nikdy nejako dotvarovávaný veľmi nejakými poriezmi alebo nejakými modernšími nástrojmi. Využívali techniku aj ohňom väčšinou, že vlastne toto všetko vo vnútri, čo je v tom bubni, tak vlastne tam to horelo a potom sa to ľahko vyškrabávalo. A potom vlastne natiahli na to kožu. A tá koža, to máš odkiaľ? Koža je od jedného známeho, ktorý žije u nás na dedine Moravskom Lieskom a žije takým tradičným spôsobom, starajú sa o zvieratá a vlastne oni majú šancu získať vlastne túto kožu priamo u seba na dvore. A teraz sa práve dostaneme k tomu jadru. Ako si sa dostal k tomu, že budeš robiť takéto hudobné nástroje? Ako takú tú, myslím ale v takú vnútornú cestu. Áno, to tvoje presvedčenie, odkiaľ vzniklo a potom toto, že máš tú kožu od niekoho z Moravského Lieskového a tak, to je nejaká spolupráca na bázi výmenného obchodu, alebo len, že ťa chcú podporiť, prípadne za to platíš, ako to robíš? No prvýkrát som sa dostal po muziku na festivale, ako malom na Morave, a videl som tam vlastne na takéto podobné hudobné nástroje hrať mladých ľudí a sa zabávali a robili ohňovú show a kadečo a bola tam veľmi príjemná atmosféra. Tak som si povedal, že ja nie som muzikant, síce keď som na základnej škole chodil, na základnú umeleckú školu, ale venoval som sa tomu tak, že nebol som k tomu až tak vedený, že by sa mi to páčilo, že by som si to vychutnával a užíval. Ale už keď som videl iných ľudí a na verejnosti, že tí ľudia naozaj sú radi a šťastní z takejto hudby a celkom jednoduché, že netreba mať naštudované notové systémy a neviem koľko stupníc, aby si človek vedel zahrať, tak som si povedal, že skúsim to aj ja. No a vyhľadával som vlastne výrobcov týchto hudobných nástrojov. Takže vlastne tiež takéto podobné hudobné nástroje vyrábal jeden známy z mojej dediny, z Moravského Lieskového. A vlastne túto fujaru vyrába Marek Gonda zase z Moravy. Takže ja som sa vlastne na týchto ľudí nakontaktoval a zistil som, že vlastne dokážem možno že niektoré vyrobiť aj sám. Tak som skúsil. Vyrobil som tento bubon, potom som vyrobil z osita na osievanie takýto bubon. Ja, tento, ktorý som ukazoval na začiatku, to je tiež, je to zaskrutkované, sú tam rôzne matičky. Toto je aká koža? Koza. Je to koza. Stará koza. asi tak 5-6 ročná. A to si teda povedal, že si robil zo sita. Bývalé. Pôvodne to bolo sito na osievanie, áno, presne tak. Takže vlastne ja som to sito iba rozobral a ten kruh som vlastne drevený použil na to, aby to bol vlastne rám toho rámového bubna. Pôvodne takýto rámový bubon pochádza z Južnej Ameriky. Americkí indiáni hrali na takéto nástroje. Skús zahrať na tom niečo.
Kde ty nachádzaš inšpiráciu? Je to príroda, sú to ľudia, poézia, filmy, kde? No, inšpirácia na hudbu pre mňa je takmer všade. Na festivaloch, na koncertoch, medzi ľuďmi, keď je nejaký jarmok, alebo tak, keď vidím nejakých výrobcov fujár niekde na jarmoku, tak sa hneď pristavím a hneď skúšam všetky nástroje, píšťalky, aké tam majú, ako sa dá na ne hrať, aký majú zvuk, tak to všetko ja musím mať hneď v rukách a rozhýbať prsty trochu, lebo vlastne je to tak trochu aj telocvik a relax hlavne. Človek potrebuje pohyb, takže aj vlastne aj tá hudba je taký pohyb. Rozcvička prstov vždycky pred koncertom. Teraz by ma zaujímalo jednu vec, že ja teda nemám moc nejaký talent na hudbu, alebo respektíve, že by som hral na niečo. A ako je možné, že ty vieš hrať na dýchové nástroje, na strunové nástroje, na bubnové nástroje? To je, celé je to o rytme, ktorý máš vo vnútri v sebe, nejak od malička, alebo si to trénoval? V prvom rade to musí nejako vo vnútri v človeku vzniknúť, tá túžba alebo ten pocit, že v človeku sa niečo varí, niečo kuje, človek na niečo rozmýšľa. Je to taká meditácia. A teraz príde čas, kedy už tá pokrička kypí, už to hrkoce, už tá polievka je uvarená, už to treba nejakým spôsobom len odokryť, nabrať si na ten tanier a zjesť tú polievku. Takže toto je vlastne ten moment u človeka, aj u mňa to platilo, že už keď tá pokrička hrkotala na tom randlíku, na tom hrnci, tak som potreboval zobrať nejaký nástroj ako dláto, nôž, poriez, pilku a začať robiť niečo. Tak som vlastne spravil tie nástroje a začal som na ne hrať. A to ma vždycky najviac bavilo. Ja som taký človek zvláštny v tomto, že také nástroje, ktoré sa na Slovensku bežne používajú, také európske, také bežné, ako je gitara, husle, violončelo alebo klavír a takéto, tak mi to prišlo vždycky také príliš náročné na to, aby som vedel zahrať niečo, čo by sa aj ľuďom páčilo a čo by sa páčilo aj mne. Tak vlastne vždycky som inklinoval k tomu, aby som si vyrobil sám svoj nástroj a sám vlastne vytvoril svoju hudbu. Ale samozrejme viem zahrať aj nejaké známe pesničky, ako napríklad Páslo dievča pávy z Perimbaby. Pekne. Koľko teda si celkovo spravil ty hudobných nástrojov? Joj, nezrátal som to, Radko. Neviem, okolo 50. Pekne. A to ich niekde ukladáš, predávaš, čo s nimi robíš? Hneď ako bol ten nástroj vyrobený, hlavne čo sa týka didgeridu, tak ešte len bol vyrobený, už sa aj predal. Alebo to bol darček pre niekoho známeho, alebo tak. Vždycky som radšej uprednostňoval vyrobiť pre niekoho darček, ako kupovať. Veľmi dobre. A teraz mi ešte povedz, mňa veľmi zaujalo, ani neviem, čo to je, vyzerá to ako nádoba na víno, ale tá diera tu asi nepasuje teda. K čomu to je toto? Toto je vlastne bubon. Je africký, z Nigérie pochádza originál a vyrába sa z hliny. Je to vlastne keramický výrobok. Je to niečo ako váza, máš dobrý postreh, pripomína to vázu, kľudne sa dá aj kvetinka do toho vlastne vsadiť a má to však jednu chybu na takéto využitie, lebo má to vlastne tu na dieru, čiže kebyže nalejeme vodu do toho nástroja, tak taďal to vytečie. Takže ono to je tu vlastne na to táto diera, aby sa tam vlastne udíralo. Také perkusie vlastne. Tichý bubon na večerné rozprávky. Máš ty nejaké ciele, myslím to ale práve v týchto hudobných nástrojoch, čo by si chcel spraviť v budúcnosti? No rozhodne by som chcel presadiť vo svete svoj hudobný nástroj, ktorý som vlastne sám vymyslel a ktorý mi pomáhal aj veľmi dobrý kamarát Maok, Martin Tesák, perfektný muzikant, ktorý robil muziku aj pre Barabáša, pre Jakubiska. A ten mi vlastne poradil, ako zostrojiť svoj nástroj, ktorý som nazval Tuhar. Ale vlastne on mi navrhol pri rozprávaní sa s ním o tom nástroji po ceste z Prahy, z koncertov, mali sme na sebou koncerty, tak sme sa o tom rozprávali a vymysleli sme, že vlastne ten kobylkový systém, takéto vlastne miesto na hudobnom nástroji strunovo-dýchovom, je veľmi dôležité, akým spôsobom vlastne vzniká ten zvuk. Čiže vlastne tú kobylku a celkovo ten systém vlastne ozvučovací sme tak spolu vymysleli, ale je pravda, že on ma doťukol v tom, čiže ja skladám veľkú vďaku tomuto človeku, lebo on má naozaj jasný prehľad o hudobných nástrojoch, tiež je perfektný zberateľ a muzikant, si myslím, že aj na vyššej úrovni ako ja. A vlastne toto je nástroj, vlastne tuhár, je to dýchovo-strunový nástroj, ktorý by som rád v živote presadil. A to si vymyslel ty, ten tuhár? No prvýkrát som ho videl v mojom nočnom spánku, v mojom sne. Čiže mne sa vlastne sníval sen, ktorý som si zapamätal.
Počkaj, takže ešte raz. Ty máš hudobný nástroj, ktorý vznikol tak, že sa ti vysníval. A ty si ho... Vysníval sa mi. Rozveď mi to. No vysníval som ho, lebo ja som vlastne vyrábal už nejaký 40. nástroj didgeridoo. Každé malo iný tvar. Jedno bolo dlhoké, široké, ďalšie bolo úzke, krátke, jedno bolo esičkové, druhé bolo ako v tvare C, ďalšie bolo úplne rovné. A už som rozmýšľal, že a každé malo iný zvuk. Tak som začal nad tým meditovať a rozmýšľať, že čo by sa tam ešte dalo tak upraviť alebo tak vymysleť, čo by obzvláštnilo trochu ten nástroj. Ale nevedel som to tak za bežného dňa pri rozmýšľaní a kreslení si, ja neviem, nejakých návrhov na papier ceruskou. Prišlo mi to v nočnom spánku. Ak som išiel jedného dňa, jedného večera spať, tak som nad tým rozmýšľal. A ako na niečím rozmýšľaš pri zaspávaní, tak sa ti môže o tom jednoducho aj prísniť sen. Takže mne sa tento sen prísnil tak, že som vlastne držal didgeridoo v rukách a bol som pri nejakej chatke, do ktorej keď som vstúpil, vyšiel som z tej chatky drevenej z didgeridoo v náručí takto, vodorovne som ho držal a struny boli natiahnuté na tom nástroji, na tom didgeridoo. Takže ja som sa našťastie zobudil, zapamätal som si ten sen v tom momente a som si povedal, že ja si ho vyrobím. Verme to tak, že teraz je naozaj ťažká doba. Veľa ľudí má problém si nejakým spôsobom udržať čistú myseľ. Čo robíš ty? Ja si uchopím hudobný nástroj, napríklad takúto kalimbu, ktorá pochádza tiež z Afriky a zahrám si a je to pre mňa relax. Priatelia, ďakujem veľmi pekne za sledovanie, dúfam, že sa vám tento diel páčil, dúfam, že sme vám o niečo viacej rozšírili obzory. Na budúce vás bude tiež čakať veľmi zaujímavý hosť. Ako som vravel, buď budeme inšpirovať, alebo nejakým spôsobom pomáhať. Takže dúfam, že sme vás teraz inšpirovali. A pokiaľ máte nejaký ten svoj sen, alebo nejaké také nutkanie, niečo spraviť a hovoríte si, že nie, tak spravte to. Bude to možno, že lepšie a možno prídete na niečo, čo doteraz nikto na to neprišiel. Tak vám prajem ešte raz pekný deň a budem sa tešiť na budúce. Majte sa pekne, dovidenia. Dovidenia.